Popoludnie z BBFM. Total nie je len taký hociaký záver týždňa. Náš športový redaktor Rado Blažko ma prišiel poctiť svojou prítomnosťou a na návštevu chodíva často, ale my dvaja konkrétne sme spolu nesedeli za jedným mikrofónom. Ja neviem, Rado, asi aj pol roka nie. Neviem ani ja, ako dlho to už je, ale som rád, že sme tu opäť spolu, že mám nejakú zmenu aj v týchto športoch v závere týždňa opäť. Tak ťa zdravím, Kaja, a zdravím aj samozrejme všetkých poslucháčov. Vítam ťa samozrejme. Rado, športové šialenstvo sa nám tu ide rozpútať v nedeľu. EIOF 2022 začína. Si pripravený? Máš dostatok kofeínových tabliet nakúpených? Lebo toto nebude náročný týždeň nielen pre organizátorov, ale určite aj pre teba. Tak ja som pripravený. Dúfam, že v tých cateringových a akreditačných centrách bude káva, jedlo, všetko, čo budem potrebovať k prežitiu. Teším sa na tento festival určite, pretože to bude niečo, čo sme tu ešte v Banskej Bystrici nemali. Bude to športový sviatok, čiže teším sa a som pripravený. No a keďže to bude prvýkrát, čo budeme mať takéto podujatie v Banskej Bystrici, tak sa priznám, že sám neviem, čo mám od toho očakávať. Na jednej strane sa možno obávam, že Banskobystričania nebudú mať až taký záujem o podporu tých športov priamo na športoviskách od ranných hodín, kedy budú mnohí v práci. Na druhej strane to môže byť aj veľký ošial, ako si aj ty spomínala, tak teším sa na to a nechám sa prekvapiť, aké zaplnené budú tribúny na športoviskách. Celé podujatie odštartuje teda tým otváracím ceremoniálom. Ako to bude prebiehať a na čo sa Banskobystričania konkrétne môžu tešiť? Tak ten ceremoniál bude v parku pod pamätníkom SMP, ako už aj poslucháči vedia aj zo správ na BBFM rádiu. Ja by som ale vypichol ten pochod, ktorý pôjde o 19. zo štadióna SMP na Štiavničkách a všetkých 3500 športovcov a účastníkov sa vydá na cestu od Štiavničiek až pod pamätník, cez námestie a Kapitulsku. Čiže určite príďte všetci Banskobystričania sa na to pozrieť a vyprevadiť ich na EOF. Fanzóna bude otvorená od 10. do 22. a to konkrétne od pondelka. Čo všetko tam budú môcť Banskobystričania zažiť a vidieť? Tak bude tam bohatý, sprievodný, kultúrny program, budú tam viaceré hviezdy, asi ty mi ich budeš lepšie vedieť vymenovať. To je jediná informácia, ktorú viem naozaj dôkladne. Bude to napríklad Fíha Tralala, budú tam The Duchons, IMT Smile a ešte na niečo som zabudla, Fidlikanci tam budú. Áno, áno, a budú tam aj známi slovenskí olympionici, medailisti a medailistky a aj nejaký ten sprievodný športový program pre deti, ktoré tam budú môcť súťažiť a vyskúšať si aj tie športy, ktoré budú práve na EOFE. No a verím, že nebude žiť len tá fanzóna, ale celé mesto, že takéto podujatie rozhýbe Banskú Bystricu a že naozaj sa ukáže, že tu prišlo veľa športovcov, že Bystričania sa budú hýbať, bude tu živo, bude tu hrať hudba, bude tu zábava a celý ten týždeň si všetci spoločne užijeme. Či už v tej fanzóne, kde bude výborný program a ja tam budem tráviť nejaký ten voľný čas medzi plánovanými zápasmi a podujatiami a disciplínami, ktoré sa chystám navštíviť, ale aj v uliciach Banskej Bystrice. No a samozrejme podrobné informácie o EIOF fanzóne, sprievodnom programe, dopravných obmedzeniach vám prinášame a budeme i naďalej prinášať počas celého vysielania, ale keďže tu máme Rada, no tak v našom tradičnom športe sa podrobnejšie povenujeme aj v športovej časti a všetkých 10 športov si rozoberieme v nasledujúcich minútkach. Zostaňte s nami. BBFM, naše Bystrické rádio. Karolina a Rado pozdravujú zo štúdia BBFM rádia. O EIOF 2022 sa rozprávame v týchto chvíľkach. Rado, mňa zaujíma, že ktorý šport je podľa teba najatraktívnejší a určite by si ho nemali Banskobystričania nechať ujsť. Tak keďže je to olympijský festival, tak jednoznačne atletika, to bude taká kráľovná všetkých tých športov, ktoré sa tu v Banskej Bystrici budú konať na vynovených Štiavničkách, na štadióne, ktorý je určený práve na atletiku. A atletika začína v pondelok o 17. a posledná disciplína štartuje o 19. No a potom od utorka do piatka každý deň od rána, buď od tej 9. až 10. prakticky až do zotmenia. A v posledný deň, teda v sobotu, budú atletické disciplíny prebiehať do poludnia a v atletike budú súťažiť ročníky 2006 až 2007. Samozrejme, chýbať nebudú ani slovenské reprezentantky a reprezentanti.
Zaujímavý pre návštevníkov môže byť určite aj basketbal, obzvlášť teda pre Banskobystričanov, pretože v ženskej extralige sme mali v uplynulej sezóne zastúpenie až dvoch tímov. Tak kde všade sa bude ten basketbal konať a na čo sa môžeme tešiť? Tak začneme teda tými ženami, respektíve dievčatami, keďže pôjde o kategóriu ročníkov 2006 až 2007. Dievčatá budú hrať v telocvični Filozofickej fakulty UMB na Tajovského 40. Je to malá telocvičňa, ale aspoň sa ľahšie zaplní a bude tam hukot. A je tam aj vynovená palubovka, je to domáca hala, ako si už aj ty spomínala, extraligových sovičiek. Čiže kto sa bol pozrieť na nejaký zápas, už vie, ako to tam vyzerá, keď sa hrá basketbal. Naše reprezentantky budú hrať v pondelok až v stredu, vždy o 16.30, a to postupne s Maďarskom, Španielskom a Slovinskom. A vo štvrtok je voľno a potom v piatok a v sobotu sa odohrá playoff s tým, že finále je na programe v sobotu o 16.30. No a chlapci budú hrať v Badíne v športovej hale a naša repre bude hrať taktiež od pondelka do stredy, vždy o 19.00 a postupne proti Slovinsku, Srbsku a Litve. A rovnako ako babi, tak aj chalani majú vo štvrtok voľno, potom v piatok sobota bude playoff a finále taktiež v sobotu o 16.30. Rovnako aj chlapčenský turnaj bude v kategórii 2006-7. Potom tu máme šport, ktorý mnohí hrávajú rekreačne, väčšinou teda v špeciálnej športovej obuvi, čiže v šlapkách, a nazývajú ho ako badminton, poprípade badminton. A tam máme údajne nejakú nasadenú jednotku. V tenisovom centre Baseline sa bude hrať badminton každý deň od 9 ráno. A áno, Slovensko má v ohni dve želieska, Johanku Ivanovičovu a Matúša Poláčka. No a Johanka Ivanovičová je nasadená jednotka, takže podľa tých papierových predpokladov máme práve v badmintone šancu na cenný kov. A finále dvojhry sa bude hrať vo štvrtok o 9. a Johanka a Matúš budú spolu bojovať za Slovensko aj v zmiešanej štvorhre, ktorej finále je na programe v sobotu o 9. Jednotlivé športy, ktoré sa budú na EIOFE odohrávať, aktuálne s Radom Blažkom preberáme a pri nádejnom badmintone sme skončili a prejdeme teraz na disciplínu, ktorá vodičov Banskej Bystrici asi najviac potrápi a spôsobí také menšie zdurenie žilky na čele. Cyklistika. Áno, ale tak cyklistika bude ten šport, ktorý donesie ten EIOF zo športovisk priamo do ulic Banskej Bystrice, že budeme ju vidieť aj chcene, ale aj nechcene. Pretože naozaj bude sa tu konať časovka, jej tréning prebehne už v nedeľu od 12. do 16., kedy bude tá mestská trať úplne uzatvorená. No a tie ostré preteky v časovke sa budú konať v utorok a vtedy bude trať uzatvorená od 10. do 14. a potom od 15. do 19. Takže v nedeľu a v utorok nás trošku na cestách potrápi tá časovka, ale na druhej strane môžeme si ich pozrieť cyklistov, cyklistky a ich výborné výkony. Potom v stredu bude tréning na hromadný štart. To znamená, že dopravné obmedzenia cez tréning nebudú, ale treba počítať s tým, že na cestách bude viacej cyklistov, ako sme zvyknutí. A tie ostré preteky s hromadným štartom sa budú konať vo štvrtok od 10. do 13. a potom od 15. do 18.30. A na trase, ktorá povedie cez Myčinu, Hornú a Dolnú, a bude mať štart aj cieľ na námestí SMP. A aby to nebolo len o tých obmedzeniach, tak v cyklistike budú súťažiť taktiež kategórie 2006-2007 a Slovensko bude mať v časovke a v pretekoch s hromadným štartom 3 baby a 3 chalanov. No a piatým športom, ktorý si dnes spomenieme, je judo a mňa zaujíma, Kaja, že čo ty vieš o judo? No neviem to úplne presne, ale sú to takí páni, ktorí sú poobliekaní v takých županoch. Áno, teplejšie. A oni sa tak ako schmatnú za ruky alebo za plecia a švihnú sa rýchlo na zem. Teplejšie, teplejšie. A sú bosí pritom. Áno, áno. A tento šport má v Banskej Bystrici bohatú tradíciu a väčšinou sa judisti sústredujú v športovej hale Dukla na Šťavničkách, kde sa budú judistické súťaže konať aj počas EIOFu. Súťažiť budú ročníky 2004-2005, a to v rôznych váhových kategóriách a podľa informácií zo stránky judistického zväzu bude mať Slovensko v jednotlivých váhovkách 12 judistiek a judistov,
V džude sa bude súťažiť od utorka do piatka a finálové zápasy budú vždy o 16. A v mixe sa bude súťažiť ešte aj v sobotu. Prejdeme ešte v rýchlosti na šiestý šport v poradí, a to hádzaná, ktorá je tiež veľmi obľúbená, myslím si, že v našich končinách. Aj keď si budeme musieť za hádzanou trošku pocestovať, dievčatá budú hrať trošku ďalej, a to v Detve, a chlapci budú hrať vo Zvolene, v Rates Arene, ale asi sa to číta Rates Arena, ale tak my to aj s kolegom fotografom voláme Rates alebo Rateska. Dievčenská aj chlapčenská reprezentácia bude hrať od pondelka do stredy vždy od 14.30. Naše baby budú hrať v skupine postupne proti Maďarsku, Rumunsku a Dánsku a chalani proti Nemecku, Portugalsku a Slovinsku. Hádzanárske turnaje budú hrať kategórie 2005-2006. Po štvrtkovom oddychu sa v piatok a v sobotu bude hrať vyraďovačka a finále oboch kategórií je na programe v sobotu o 14.00. 10 športov sa uskutoční na EIOF a budú sa konať už od pondelka, však Rado? Áno. A prejdeme teraz na 7. šport v poradí, a to plávanie. Priatelia, ja neviem, ja som v živote nevidela krajšie postavy športovcov, ako majú plavci. To normálne, keď sa pozriete zo zadu na nejakého plavca alebo aj plavkyňu, to je taký trojuholník, že to normálne zabudnete hneď Pythagorovú vetu o pravouhlom trojuholníku, či čo to tam je. Ja si to už len predstavujem, už si to neviem ako rozpomenúť. No tak si to lepšie rozpomeneš, keď sa prídeš pozrieť do plavárne na Štiavničky, kde sa bude plávať od pondelka do piatku, a prvé súťaže prebehnú vždycky ráno od 9.30, potom bude cez deň pauza a väčšina tých plaveckých pretekov bude prebiehať potom vo večerných hodinách vždy od 18.00, čiže môžu si aj poslucháči zapamätať, že na plávanie sa bude chodiť večer. A plávať budú dievčatá ročníkov 2007-2008 a chlapci ročníkov 2006-2007. No a bohaté zastúpenie v plaveckých disciplínach, ktorých bude hneď niekoľko, bude mať aj Slovensko, takže bude komu fandiť. No a 8. šport, ktorý si spomenieme, sa bude konať na zimnom hokejovom štadióne, a mňa zaujíma, Kaja, že či uhadneš, aký šport sa bude konať na zimáku. A dám ti takú nápovedu, že súťažiaci majú nohy a ruky tak ako keby z gumy. Mm-hmm. No takto, ja mám nohy a ruky tak ako keby z dreva, ale predpokladám, že toto budú určite gymnasti. No a ja mám nohy, keďže hrávam futbal do O, a tvoja odpoveď je ale správna. Budú tam gymnasti. Vieš, a ale čo je lepšie, očko alebo x-áky? Asi očko, lebo tam vidno, že aspoň športuješ, vieš, x je už také. Áno, pri tom očku sa môžem aspoň vyhovoriť, že proste že si futbalista. Áno, a že som musel niečo obetovať kvôli futbalu. Ale tak vrátime sa k tej gymnastike, a gymnastické súťaže začínajú počas EOF v utorok na zimnom štadióne. A v utorok a v stredu sa bude súťažiť od 10. až do podvečerných hodín, a potom od štvrtka budú gymnastky a gymnasti súťažiť od 14. a potom neskôr popoludní budú medailové ceremoniály. A v gymnastike bude mať Slovensko spolu 5 reprezentantiek a reprezentantov, a medzi nimi aj domácu Emu Bažíkovú z EŠK UMB Banská Bystrica. Takže prídite na zimný štadión, kde sme zvyknutí chodiť na hokej, a teraz tam bude gymnastika. Určite to bude zaujímavý pohľad. Prejdeme teraz na môj najobľúbenejší šport, a podľa mňa sme ním mali aj začať, a už sme sa aj pochválili, že sme veľmi dobrí tenisti, a konkrétne v Banskej Bystrici sa uskutoční aj táto disciplína. A ja sa ťa rovno opýtam, že tipni si na akom povrchu? Na Antuke. Dobre, a to si ako vedela? No pretože pri plážovom kúpalisku sú nejaké antukové kurty. Takže sa vyznáš v športoviskách Banskej Bystrici. Párkrát som tam bola pozametať lístie a tak som sa popozerala. No a dvojhry dievčat. No počka, kde je pochvala? Kaja, ale už za ten čas som na nejaký štandard tvojich vedomostí ohľadom športu zvyknutý, takže takže vôbec jasné, som sa neprekvapila týmito vedomostiami. Nie, ale nesklamala si, a to bolo hlavné. Takže prejdime k tomu tenisu, a dvojhry dievčat a chlapcov a mixované štvorhry sa budú hrať v tenisových turnajoch počas EOFu na Antuke v tenisovom centre Baseline, a zápasy budú prebiehať každý deň od 10. akurát v sobotu už od 9.30, kedy budú na programe finálové zápasy. Za Slovensko sú nominovaní Renáta Jamrichová a Daniel Balaščák, a spolu sa predstavia aj v mixe. Veková kategória v tenise budú ročníky 2007-2008.
Dnešný šport sa blíži ku koncu, ale rado by ešte chcel niečo dodať k poslednému športu a v lete taktiež veľmi obľúbenému, aj keď nepôjde o beach volejbal, ale o ten klasický volejbal. Áno, posledný šport, ktorý sme si nechali na záver, je volejbal, v ktorom sa budú konať takisto ako v basketbale hádzanej dva turnaje, dievčenský a chlapčenský. Volejbal bude, pokiaľ ide o program, na tom podobne ako basketbala hádzaná. Slovenské reprezentácie budú hrať skupinové zápasy od pondelka do stredy v rovnakých časoch a v prípade tých volejbalových reprezentácií to bude vždy o 16:30. Dievčatá budú hrať v slovenskej Ľupči, kde hrávajú aj extralígové brusnianske Pirane. Tam teda očakávam fantastickú atmosféru. No a naše reprezentantky budú hrať postupne proti Slovinsku, Srbsku a Taliansku a dievčenský turnaj bude vo vekovej kategórii 2004-2005. No a naši chalani budú hrať vo Zvolene v spomínanej Rateske, teda Rates Aréne, ako som spomínal, rovnako ako babi od pondelka do stredy vždy o 16:30. Súpermi našich chalanov volejbalistov budú postupne Taliansko, Bulharsko a Nemecko a vo štvrtok bude vo volejbale taktiež prestávka a vyraďovacia časť sa odohrá v piatok a v sobotu. No a oba finálové zápasy sa odohrajú v sobotu o 15:00. Turnaj chlapcov odohrajú ročníky 2003-2004. Rado, a na záver, ako bude vyzerať tvoj EIOF z pracovného hľadiska? Tak ja plánujem byť na EIOFE od pondelka do soboty, každý deň od rána do večera. Ten program si budem skladať podľa toho, ako budú hrať slovenské reprezentačné družstva a slovenskí reprezentanti v tých individuálnych športoch, aby mi nič podstatné neuniklo. Samozrejme, budem prinášať aj vám, moderátorom a spravodajcom, aktuálne informácie priamo z terénu, vyjadrenia slovenských športovcov, trénerov a tak ďalej, aj nejaký opis tej atmosféry priamo z centra Banskej Bystrice a celého toho mesta, ako to bude fungovať. Samozrejme, keďže som aj píšuci redaktor, tak budem pravidelne z EIOFu prinášať rôzne články, kde budem sumarizovať výkony a výsledky slovenských športovcov a budú tam aj fotogalérie. Všetko nájdete na bbonline.sk a počúvajte BBFM rádio, pretože jedine tu sa dozviete počas celého toho týždňa všetko podstatné, čo potrebujete vedieť, čo sa týka dopravy, programu nejakého sprievodného vo fanzóne alebo v meste. Budete počuť všetko podstatné o tej športovej časti, čiže výsledky, vyjadrenia a program toho najzaujímavejšieho. Pre mňa osobne je stále snom dostať sa napríklad aj na tie veľké olympijské hry a teraz si to zažijem tu doma, síce v menšom, ale o to krajšom, pretože to bude doma v Banskej Bystrici. Rado, prajem ti, nech to zvládneš. Všetci si prajeme, aby Banská Bystrica toto celé zvládla a aby sme si užili doslova túto historickú chvíľku plnými dúškami. Kaja, úplne s tebou súhlasím a ja ti ďakujem, že sme dneska mohli pokecať o EIOFE a všetkým našim poslucháčom prajem príjemný športom nabitý týždeň. BBFM, naše Bystrické rádio.